Nemci rozomelú nepredané potraviny a potraviny s uplynutou lehotou spotreby prebalia ich a predávajú vo východnej časti Európskej únie. Škandál najvyššieho stupňa Brusel dotuje vybrané pochúťky pre Číňanov a východoeurópanov kémy odpadom. Český premiér Fiala pravdepodobne veľmi dobre vedel, prečo išiel do Nemecka nakupovať bezpečné potraviny. Pred niekoľkými dňami vypukol v Poľsku obrovský škandál s potravinami od nemeckej spoločnosti Dr. Oetker. Zumowany jest towar, wrzucany do Kadzi. Kadzie jadą do topielnika, stopiennika są rozpuszczane i powiaty jest pakowane, jest na Zmazywanie nadrukowanej daty i umieszczanie innego terminu jest sprawą niedopuszczalną. A ile dzisiaj przerobiliście? To jest skandal na skalę międzynarodową. Poľské štátne médiá už zverejnili prvé videá z tohto škandálu. Ďalšie budú nasledovať budúci týždeň. Je na nich vidieť, ako sa do továrne privážajú potraviny, ktorým vypršala doba spotreby, rozbaľujú sa, hádžu sa do kadí a potom do pecí, kde sa žiarom pretavia. Potom sa nová hmota naleje do foriem a na linke sa zabalí úplne nová a čerstvá nemecká pochúťka pre východoeuropanov v novom obale s novým dátumom spotreby. Všetko sa to odohráva v závode Dr. Oetker v poľskom ploku, odkiaľ sa nová potravina vyrobená zo starého odpadu vracia späť na pulty. Kam sa podelí, sa ešte len bude vysielať. Už teraz je však jasné, že tento najväčší a najodpornejší škandál bruselskej potravinovej politiky, ktorého výsledok, dvojnásobnú kvalitu potravín a dvojnásobné ceny, si všimol aj český premiér Fiala počas svojej slávnej nákupnej cesty do Valcasenu, bude mať svoje následky. Poľsko vyslalo do podvodníckého spolku dr. Oetker svojich prokurátorov a policajtov, ktorí v továrni zhabali dokumenty aj počítače. V rovnakom čase, keď v Českej republike vypukol škandál s nemeckými potravinami Fialová a v Poľsku škandál s nemeckými potravinami vyrobenými z odpadu, čínsky komunisti sa včera radovali a jasali. Jan Borg, malcký minister pre záležitosti Európskej únie a obchod, priletel na niekoľkodňovú návštevu Šanghaja a podpísal s Číňanmi dohodu o vývoze desiatok tisíc tom najkvalitnejšieho stredomorského tuniaka. Tento tuniak sa pestuje v obrovských kádiach v moriach okolo Malty s obrovskými európskymi dotáciami. V chladiarenských vagónoch s európskymi dotáciami sa bude prepravovať cez celé Rusko, Sibír až do Číny a odtiaľ pôjde viac tejto luxusnej pochúťky dotovanej Bruselom do Japonska. Na včerajšom potravinárskom veľtrhu v Šanghaji bohatí čínsky a komunistickí veľkopodnikatelia vzrušene natáčali kamerami mobilných telefónov, ako šikovní malckí kuchári už v malckom pavilóne na potravinárskej výstave krájajú prvého 100-kilogramového tuniaka vypestovaného s európskymi dotáciami a s otvorenými ústami sa tešili na túto vynikajúcu európsku pochúčku, ktorú Brusel stále štedro dotuje. Prípady malckého tuniaka a nemeckých odpadkových pochúťok pre východoeuropanov nemilosrdne odhaľujú, aká zvrátená je celá bruselská dotačná politika zelenej dohody. Východoeuropania sú už takí chudobní, že si nemôžu dovoliť kúpiť lososa, ako sa pred tromi dňami v reakcii na nákup fialu posťažoval jeden z hlavných novinárov fialového média Seznam, Jan Stránský. Som lajk v obchode s potravinami, ale 50 korún za 10 deka šunky sa mi zdá ako celkom slušná krádež. Nekupujem lososa, ktorého milujú moje céry a ktorý je zrejme prospešný pre ich vyvíjajúci sa organizmus a ktorého dva plátky stoja takmer 400. Ale až 3 milióny Čechov si už nemôžu dovoliť ani kvalitné základné potraviny, ako nepriamo uzavrel svoj komentár stránsky. A tak pravdepodobne musia jesť odpad, ako ukázal škandál doktor Oetkera a pritom s pomocou tučných bruselských dotácií na zelený údel sa bude cez Ruskú Sibír do Číny dovážať maltésky tuniak vypestovaný v dotovaných chladiarenských vagónoch, aby sa ich organizmy, na rozdiel od stránskeho cer, dobre vyvíjali, keď rastú a uspokojujú svoje chúťky na hostine v Lukle. Nikoho v Bruseli nezaujíma, koľko ton co dva sa takto vypustí do ovzdušia, rovnako ako nikoho v českej vláde zrazu nezaujíma, že Európska únia bude vyvážať dotované pochúťky Číňanom do nedávna úhlavným nepriateľom českých tajtrlíkov Lipavského, pekára Adamovej a vystrčila. Prečo leteli na Tajvan, aby Česi jedli západné odpadky a Číňania západné pochúťky? A pritom brutálne ničiť životné prostredie. Celý tzv. malcký tuniakový priemysel je obrovská ekologická katastrofa, ktorá hrozí vyhubením celej populácie tuniakov a makrel v Atlantiku. Svetové organizácie na ochranu prírody, ako napríklad 2TV-2TVF, bijú na poplach. Malcký tuniak sa nechová z ikier, ale ako mláďa, ktoré malckí rybári chytajú do špeciálnych sietí v jeho hlavnej stredomorskej bašte pri Líbii, kam migruje z Atlantiku, aby sa rozmnožoval. V týchto sieťach ho ťahajú do obrovských morských vaní pri Malte a tam ho v malom priestore vykrmujú makrelami a inými rybami, ktoré všade nemilosrdne drancujú. Na vypestovanie 1 kg tuniaka v kadí je potrebných 20 až 30 kg makrel. Keď je vykrmená, zabijú ju a chladenú pošlú do Japonska a teraz aj do Číny. Celé toto odvetvie zabíjania rýb na Malte by nebolo možné bez obrovských dotácií Európskej únie. Malí malckí rybári predávajú svoju kvótu na KG dospelého tuniaka uloveného podľa podmienok Európskej únie obchodníkom, ktorí ju predávajú veľkým chovateľom tuniakov. Podvod je jednoduchý, malí malckí rybári majú pridelené kvóty len na lov dospelých 100 kg tuniakov technikou, dlhých lovných šnúr, zatiaľ čo veľkí rybári lovia v obrovských špeciálnych sieťach a chytajú len malé niekoľko kilogramové tuniaky. Keďže dotácie a kvóty sú stanovené na kilogram, vďaka nadmernému nákupu povolení od rybárov, veľkí rybári každú jar ulovia mnohonásobne viac malých tuniakov, ako by ulovili veľkých tuniakov. Malý malcký rybár dostáva za každý kilogram povolenia na lov tuniaka, ktoré predá veľkochovateľom, dotáciu vo výške 10 eur, teda 250 kč. A to sa im oplatí viac ako rybolov. Tento podvodný nadpredaj na zabíjanie rýb je už zakázaný v Taliansku, v Španielsku, vo Francúzsku a v ďalších krajinách, ale Malta je pod ochranou Bruselu a je absolútne najväčším veľkoobchodným producentom týchto tuniakov na svete a hlavným dodávateľom do Japonska a Číny. Na vykrmenie 1 kg tuniaka je potrebných 30 kg makrel, čo stojí 15 eur, 375 českých korún a obrovské množstvo paliva pre lode, ktoré ťahajú siete plné živých tuniakov z Líbiv na Maltu. Podľa Alessandry Buziho, experta na tuniaky pre 2TV2TVF, je celé toto odvetvie ekonomickým a ekologickým nezmyslom a slúži len na to, aby najluxusnejšie európske, japonské a čínske reštaurácie mohli svojim zákazníkom, rôznym zbohatlíkom a tzv. demokratickým politikom a čínskym komunistickým mocipánom. Za dane vytiahnuté z chudobných východoeurópanov servírovať vynikajúcu pochúťku vypestovanú bez toho, aby museli platiť jej astronomickú cenu. Malcký priemysel tuniakov je prešpikovaný korupciou. Pred piatimi rokmi boli odhalené obrovské subvenčné podvody v oblasti ochrany prírody, bezohľadné drancovanie a masové pašovanie ohrozeného nelegálne uloveného a vypestovaného tuniaka do luxusných reštauračných sietí vo Francúzsku a Španielsku, a to všetko pod ochranou vrcholných politikov Európskej únie, ktorí si svoju obľúbenú pochúdku nevedia odoprieť. Tento rok sa situácia opäť opakuje. Tuniak sa v malckých reťazcoch vykrmuje až do hmotnosti 150 kg, pretože Číňania a Japonci ho majú na rozdiel od Európanov radi čo najtučnejší. Čím vyššia hmotnosť, tým vyšší obsah tuku. Predajná cena je 19 eur za kg, pričom cena za výkrm 1 kg je 15 eur len za spotrebovanú makrelu. Cena za nákup povolenia na výlov 1 kg mladého tuniaka od rybárov je 10 eur. K tomu treba pripočítať ceny za prácu, mzdy, naftu, energie a hneď je jasné že len politici Európskej únie si z vašich daní vykrmujú pochúťku pre svoje reštaurácie a pomocou korupčných schém na celom podvode zarábajú desiatky miliónov eur. Malta vyváža do Ázie tuniaka za 150 miliónov eur a teraz sú tu nové dodávky pre Číňanov. Zaujímalo by ma, koľko dotácií dostávajú z Bruselu českí chovatelia kaprov, ktorí prírode neškodia, čo dokazujú stáročia. A prečo my, podobne ako Malťania, nepestujeme viac kaprov s bruselskými dotáciami a neposielame ich vlakom cez Sibír Číňanom? Asi preto, že kapor nebol pre Čechov na Vianoce luxus, kým sme nevstúpili do Európskej únie a nezvolili Fialu a jeho bandu. A kapor nikdy nebol luxusnou pochúťkou ani pre bohatých, ani pre politikov, ale vďaka ním sa stal nedostupnou vianočnou pochúťkou pre milióny Čechov. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podelte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.